Kruté udalosti, ktoré zasiahli počas druhej svetovej vojny osudy ľudí aj v našom meste, sú dnes už minulosťou. Pamiatkou na rodinu Weissovcov, ktorá sa stala obeťou nacizmu, sú v Poprade od nedele spomienkové kamene Stolpersteine. Do dlažby na chodníku ich slávnostne uložil nemecký umelec Günter Demnig. Šesť pamiatkových kameňov s mosadznou tabuľkou je vsadených do chodníka v parku pri železničnej stanici. Vyrité sú na nich mená členov rodiny, ktorá na týchto miestach kedysi bývala a stala sa obeťou holokaustu. Bola to ulica Úzka, ktorá niekedy bola v Poprade a žila tu rodina Weissovcov, ktorá padla v koncentračnom tábore. A takto sme vzdali česť tejto rodine a pripomenuli si aj takéto chvíle, ktoré sú spomienkou popri tom transporte, ktorý bol tu v Poprade. Iniciátorom myšlienky uloženia spomienkových kameňov Stolperstein v Poprade bol príbuzný člen rodiny Juraj Weiss. Pri realizácii úzko spolupracoval s občianskym združením Antikomplex SK, ktoré sa plne venuje projektu na Slovensku. Stolpersteine sú kamene, ktoré sa ukladajú do chodníka pred miestom, kde bývali ľudia, ktorí boli zavraždení nacistami počas druhej svetovej vojny. Občianske združenie Antikomplex SK sa snaží koordinovať všetky iniciatívy, ktoré vedú k ukladaniu kameňov Stolpersteine na Slovensku. A vlastne tie podnety, ktoré dostávame, niekedy od pozostalých, niekedy od miestnych aktivistov, sa snažíme zladiť do toho, aby sa mohli tie kamene ukladať na pripomienku týchto obetí. S touto aktivitou začal pred viac ako 20 rokmi nemecký umelec Günter Demnig, ktorý vlastnoručne uložil už viac ako 70 000 spomienkových kameňov v 24 krajinách po celej Európe. Je to moje životné dielo. Mnohé z týchto obetí nemajú vlastné hroby a pre ich príbuzných je dôležité, aby mali miesto, ktoré im ich pripomína. Takisto meno sa zachová a to je hlavné. Vraví sa, že na človeka sa zabudne, keď sa zabudne na jeho meno. A man is forgotten when his name is forgotten. Kamene Stolperstein pripomínajú pamiatky obetí nacistov, ktorými boli Židia, Rómovia, odbojári či politickí protivníci. Na Slovensku na ne možno natrafiť okrem Popradu aj v ďalších 20 mestách.